keď sme išli na štúdium, tak sme nevedeli vlastne, do čoho ideme. A tu tí poslucháči mali možnosť vidieť, že čo ich bude čakať a vlastne, že ako sa to celé bude vyvíjať, to štúdium. Mohli si vlastne vybrať, že na aké zameranie by sa mohli podujať. Všetko si mohli vyskúšať. Boli sme im nápomocní. Tak pokiaľ ste športovci, tak podľa mňa sa nejak špeciálne pripravovať netreba. Stačí si sem tam zabehať, zaplávať a mali by ste to spraviť bez problémov. Presne tak. Mňa osobne najviac zaujala poriadková polícia, služba poriadkovej polície, pretože máme veľa praktických hodín a vlastne všetky situácie sú zamerané tak ako na realitu, čo nás bude čakať, takže toto ma najviac zaujalo. A najviac času musím venovať asi právu, pretože to je dosť ťažké. O tom sa zhodneme. Mňa takisto zaujala najviac poriadková, pretože tam máme modelovky, ktoré nám približia vlastne realitu k tejto práci, ktorú budeme o mesiac už vykonávať. Dúfam, po úspešnej maturite. A predmet, ktorý mi najväčšie problémy robí, neviem povedať takto. Budeme maturovať z praktickej časti. Tam máme kriminalistiku, dopravu a poriadkovú políciu. A potom ma kolegyňa doplní. No a potom budeme si ťahať otázky z kriminalistiky, z práva, z poriadkovej a z dopravy. Určite by som sa chcel dostať na PMI, ak by to bolo možné, do Banskej Bystrice. Alebo by som potom skúsil klasické obvodné oddelenie a tam sa naučil prácu a potom neskôr sa pridal na PMI. A ja by som sa chcela dostať na poriadkovú políciu do Bardejova alebo do Prešova. Ešte neviem. Tak okrem toho, že sme sa tu veľa naučili o policajnom zbore a o práci vlastne policajtoch a o všetkých možných veciach, čo k tomu patria, tak sme aj spoznali ľudí, s ktorými to bude kamarátstvo na celý život. To už teraz vieme, pretože držíme spolu, sme jedna veľká skupina a sme si vytvorili také priateľské vzťahy, ktoré naozaj stoja za to a dúfam, že budeme sa takto stretávať aj po ukončení štúdia. Tieto vzťahy budú určite pokračovať aj po ukončení. A už je nám ľúto odísť. Určite odporúčame každému, kto sa chce stať policajtom, nech sa k nám pridá. Pridaj sa aj ty.